by malo peniaze. Počkaj, ja to musím na 10 ľudí za tým. Oli Pajle, nie? Chceš byť na Facebooku? Dobre, ti to drží. Ale až ňupeš. Moje fotky z dole neboli. Som sa bál, že akorát ten Janoš taký, aby to tam nebolo. Asi nevidel však to, ja som zrušil označenie, nech mi to nesvieti na profile. Z minulého týždňa. Sakra. Nie, sú fotky, akorát som nechcel pozrieť, či tam Janoš. Tak tie boli dobré fotky, tam čipičke, čo bola pred 2 týždňami. To boli? Boli, Janoš tam Lenka a aj Málo honíš. Tak si pozri aj na albumy potom. Bude mať teraz na 2 týždeň. Už bude mať budú Riano. Na zdravie všetkým. Fínsky dých. Ale vždy sa tam dá dodať. Čo sa nedopije? Kameru, všetko má. Ale... Že má dve krabice, to Dobre. Dobre, teraz to má.